Ako sa vám páči výber Pop-up Boutique? Ja som absolútne prekvapená z toho, že najprv sa na mňa navalilo obrovské množstvo vecí, až sa priznám, že som mala z toho taký zmetok, že odkiaľ začať a ako vyberať. Ale keď idete step by step, kúsok po kúsku, to sú tak úžasné kúsky, naozaj mám z nich obrovskú radosť, takže ako žena som spokojná, vybrala som si, ale väčšiu radosť má v našej rodine naša dcéra, lebo to asi, myslím si, povyberala naozaj tým, že má absolútne 100% postavičku, čo zoberie do ruky, to je ako vy, čo zoberie do ruky, to jej svedčí. Akú modu máte rada? Jednoduchú, takú športovo elegantnú, ale ja proste to tak cítim. Mám pocit, že toto je to, čo mi bude svedčať, tak si to vyskúšam a keď mi to svedčí, tak to beriem. Ale že by sa mi páčilo, že by som bola vyhranená štýlovo, asi nie. Akú modu máte rada? Športová elegancia. Závisí to určite aj od nálady, to znamená, že ako sa ráno zobudím, buď idem úplne do čistého športova, alebo do elegancie, alebo do športovej elegancie. Závisí to aj od toho, aký je deň, čo ma v tom dni čaká. Bez akého kuska oblečenia si neviete predstaviť jeseň? Nemusíme hovoriť iba o šatách, všakže jeseň, kabelka, topánky a to je taký základ. Na to si asi fakt potrpím.